Neviem, zase to tu smrdí. Čo je to? Rozložila som parinu kvôli komárom. Takže tu cítim len toto. Áno. Klameš. Predtým to bol veniec, teraz je to palina, ale smrdí to rovnako. To sa ti len zdá. Môžeš vojsť. Že ti to vysvetlím. Zradila sa, mladá. Pila si ten hnus. No, pila, lebo to je... Metlina. Morenine vlasy. Keď to pije žena, nikdy neprivedie na svet potomka. Moja vlastná žena. Je podlá klamárka. Počujete? Radosť, vráťme sa domov. Všetko ti vysvetlíme. Prestaň. Chcem, aby to všetci počuli. Všetci! Radosť! Prestaň tu vyblakovať, si ožratý. Všetko je úplne inak. Čo si to povedala? Čo si to povedala? Mne nikto nebude hovoriť, že sa mýlim. Ty stará sriga! Videl som dôkazy na vlastné oči. Ale... Ale to preto... Mami! On! Nie! Nie! Mama! Aspoň vidíte, čo sa stane každému klamárovi v mojom hradisku! Ako si mohol, ty vrah? Ovládaj sa, Lada. Dobre ti radím. To on ti počaroval. Buď ticho, Lada. Ja som ťa kedysi ľúbila. Veľmi som ťa ľúbila. A teraz vidím, čo všetky tie čary s tebou porobili. Ty zviera. Hovorím ti, buď ticho. Ja som vlastne rada, že sa nám to nepodarilo. To dieťa by malo za otca netvora, čo zabila aj svojho ne... Ty si dieťa nechcela. Nikdy!